Kapitola 1. Nepríšiel som zrušiť zákon. 3 zjavenia, Mojžiš, Kristus, špiritizmus. Aliancia vedy a náboženstva. Pokyny od duchov, nová éra. Prvý, nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Lebo veru, hovorím vám, kým nepominie nebo a zem, nepominie ani jediné písmenko, ani jediný titulok zo zákona, kým sa všetko nenaplní. Matúš, kapitola 5, verše 17 a 18. Mojžiš. Druhý Mojžišov zákon má dve odlišné časti. Boží zákon, ako bol vyhlásený na vrchu Sinaj, a občiansky alebo disciplinárny zákon, ktorý ustanovil Mojžiš. Prvá je nemenná, druhá, ktorá je primeraná zvykom a charakteru ľudu, sa časom mení. Boží zákon je formulovaný na nasledujúcich 10 prikázaniach. Prvý: ja som Hospodin, tvoj Boh, ktorý som ťa vyviedol z egyptskej krajiny, z domu otroctva. Nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Neurobíš si žiadnu rytinu ani podobu ničoho, čo je hore na nebi, ani čo je dole na zemi, ani čo je vo vodách pod zemou. Nebudeš sa im kláňať ani im slúžiť. Druhý: nevezmeš meno Hospodina, svojho Boha, nadarmo. Tretí: pamätaj na deň odpočinku, aby si ho svetil. Štvrtý: cti svojho otca i svoju matku, aby si dlho žil na zemi, ktorú ti dáva Hospodin, tvoj Boh. 5: nezabiješ. 6: necúdzoložíš. 7: nepokradneš. 8: nevydáš krivé svedectvo proti svojmu blížnemu. 9: nepožiadaš manželku svojho blížneho. 10: nepožiadaš dom svojho blížneho, ani jeho sluhu, ani jeho slúžku, ani jeho vola, ani nič, čo je tvojho blížneho. Tento zákon je pre všetky časy a všetky krajiny a preto má božský charakter. Všetky ostatné zákony vydal Mojžiš, ktorý považoval za potrebné obmedzovať svoj ľud strachom kvôli jeho búrlivej a nedisciplinovanej povahe a tiež bojovať proti zneužívaniu a predsudkom, ktoré si osvojili počas obdobia otroctva v Egypte. Aby dal svojim zákonom autoritu, musel im dať božský pôvod, ako to robili aj iní zákonodarcovia primitívnych národov. Autorita človeka sa musela zakladať na autorite Boha. Ale iba myšlienka hrozného Boha mohla zapôsobiť na nevedomé národy, v ktorých boli syty pre skutočnú spravodlivosť a morálku veľmi málo rozvinuté. Je zrejmé, že ten, kto medzi svoje prikázania zaradil nezabiješ ani nespôsobíš škodu svojmu blížnemu, si potom nemohol protirečiť tým, že by si z vyhľadzovania urobil povinnosť.